Počúvate podcast strany Sloboda a Solidarita. Už niekoľko týždňov cestuje po slovenských školách, lepšie povedané jedálňach. Poslanky je Národnej rady a tým líderka SAS pre pôdohospodárstvo Jarka Halgašová. Jarka, cestuješ po Slovensku a po školách a po preto, aby sme zmenili to, čo deti v tých jedálňach jedia. Začníme tým, že ako to vlastne vyzerá a, a, aké sú tie tvoje výjazdy, cesty, varenie? Čo sa v tých školách deje? Školská jedáleň zdravo a chutne. chceme, aby deti nenosili na tanieroch stravu späť, aby sa nevyhadzovala, aby sa dobre najedli, aby nejedli každý, deň, každý týždeň rezeň. tak rozhodla som sa pokračovať vo výchove detí k zdravému stravovaniu a na spoluprácu som si prizvala renomovaného šéf-kuchára Marcela Ihnačáka, ktorý je tiež otcom a ktorého táto téma veľmi zaujíma. No, ten, tento rok sme sa rozhodli, že pôjdeme za plnej prevádzky školských jedání, čiže sme vďační, že, že školy fungujú úplne normálne. A tak sa nám stalo, že sme varili pre 350, 400 až 500 detí denne. Vyzerá to tak, že vy ráno prídete do jedálne a, a zo surovín, ktoré sú nakúpené spolu s kuchárkami, varíte niečo podľa novej receptúry? Uh, Revízia materiálno-spotrebných noriem už prebehla uh, v zime a z týchto receptúr sa uh, vypustili jedlá, ktoré neboli uh, vhodné, ako napríklad uh, fazuľový šalát, fazúľa s kečupom alebo cestoviny staveným syrom a vypustili sa tiež sladené nápoje, zaradili sa tam zdravšie alternatívy ako napríklad voda s bylinkami alebo Daniel, z Daniela. No a keď sme sa rozhodli, že pôjdeme do, do terénu, tak sme požiadali vedúce školské jedálni, aby vybrali receptúru, ktorú budeme spolu variť. A ráno sme prišli na pol šiestu do práce. Marca si sadol s kuchárkami, zadali sme si úlohy a vlastne o 11. po 12. sme boli pripravení deťom podávať obed. Počas prípravy jedla Marcel ukázal kuchárkam, ako sa dá pripraviť jedlo lepšie iným postupom, ako sa dá lepšie ochutiť. Častokrát to boli len bylinky, keď sme robili bešamel, tak sme dali tymián alebo bobkový list, čiže dodá to takú lepšiu chuť tomu jedlu. A rovnako, keď už sa servírovalo na tanier, tak tak jedlo posypal čerstvou vňaťkou Petržanovou. Čiže aby aj pre deti bolo toto jedlo na tanieri putavejšie, aby, aby ich to viacej lákalo zjesť. Nepredráži to, to stravovanie, respektíve to varenie. Parili sme podľa platných, platných receptúr, to znamená, že tie ceny zostali úplne rovnaké, takže deti môžu jesť chutnejšie, zdravšie aj za rovnaké ceny. Veľmi krátku odpoveď si prosím, či si nemyslíš, že pani kuchárky sa vrátia potom k tým starým kolejám, po ktorých boli zvyknuté jazdiť. Tento projekt som začala preto, aby sme poukázali a začali verejnú diskusiu o školskom stravovaní. A k tomu patria aj tie naše školské kuchárky, ktoré sú e, častokrát už staršie a varia, varia síce dobre, ale... Sú to len maličkosti, ktoré potrebujú sa naučiť. A teda s Marcelom sme varili inak, lepšie a na to, aby sa nevrátili k tým starým tradičným metodám a k zaužívaným chodníčkom, je potrebné, aby ministerstvo školstva začalo rovnako šk ro robiť školenia týchto kuchárok na pravidelnej báze, čo sa doteraz nedialo. To znamená, že keď ich budeme vzdelávať a pripravovať, tak by mohli variť zdravšie a chutnejšie. A ako to vnímajú deti, <laughs> tú vňačku a tie bylinky a ten taký, to, to, to také, že ten rezeň majú nie úplne škrtnutý, ale obmedzený napríklad. My sme boli veľmi prekvapení, veľmi milo prekvapení, pretože tie deti boli veľmi srdečné a boli šťastné. Napríklad sme varili prvýkrát v histórii školského stravovania ragu z Daniela, čiže divinu. A deti, deti, zjedli, že úplne všetko. Prekvapená som bola tiež, že im menej chutila tekvicová polievka z Hokkaido. Že, a ten dôvod bol, že doma im mamička takú polievku neuvarí. Ale varili sme aj prvýkrát v vlastnenie boloňské lázanie. A detská boli tak nadšené, také boli šťastné, že povedali, že také jedlo v živote nejedli. A keď som mi povedala, tak chodite sa podiakovať kuchárovi, Marcelovi I Hnačákovi, no tak sa spustila autogramiáda, fotogramiáda a Marcel povedal, že takú nezažil tiež on v živote tak sme na ceste k zdravšiemu jedlu v jedálniach. A ty často operuješ s údajom, že sa v školských jedálniach stravuje len polovica detí, ktoré do škôl chodia. Cena evidentne nie je problém, keďže boli obedy zadarmo do nedávna. A problém je asi um, to, že deťom tam úplne nechutí. Nie len, nie len že to nestíhajú. Tak je taká, máš takú nejakú ambíciu, nakoľko zvýšiť ten počet detí, ktoré sa budú s chuťou v jedálniach stravovať? Nechcem hovoriť o číslach, pretože v niektorých školách to je aj 70 a presne v tých školách, kde sa varí menej chutne, je to 50 možno aj menej. Čiže naozaj je veľmi dôležité začať systematicky sa venovať kuchárkam, aby sa naučili variť chutne, zdravo a to je teda možné dosiahnuť len v spolupráci s Ministerstvom školstva, tak aby zaviedli to školenia kuchárok a rovnako ja by som sa veľmi prihovárala aj za mzdové ohodnotenie. To bude ešte dlhá cesta. Ďakujem, Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj ja.